teď jsme slíbili, že pokřtíme jednu knížku. Jednu nádhernou knížku od spisovatelky Michaele Ely Hajdukové. Vlastně to budou dvě knížky. První a druhá část. Takže pojď k nám, Michaelo. A pokřtí to samotná věrma. Viktoria Hoverson! Že jsem to říkat křest vlastně v tomhle případě. Je pre nás obrovská čest, že môžeme pokrstiť tieto knihy, ktoré sú inšpirované severskou mytológiou a tiež, leslovi Michaeli, inšpirované kapelou Deloraine. Takže ďakujeme. A teraz... Vesmír, dýj se v ruke. Nech sa všetkým páči, tak ako sa páčili mne. Motte, folk elskaren som jo elskaren. A nech sa dostanú do všetkých kútov sveta a do všetkých srdc. Ďakujeme. Takže na knihu je autorku.